Motorka dojde v nezloženom stave, čiže dojde na oceľovom, v takom oceľovom kontajneri. Musí sa najprv celá zložiť, vyskúšať, doplniť všetky kvapaliny, zapojenie elektrické skontrolovať. Celá sa musí rozobrať, urobiť sa tam kompletná nová kabeláž na tú špeciálnu policajnú výbavu. Musí sa celá oblepiť, nalepia sa znaky policajného zboru, namontujú sa všetky tie svetelné signalizácie, namontuje sa vysielačka, motorka sa následne zloží a odozdáva sa zákazníkom. Všetko je v reflexnej úprave. Všetky fólie sú v podstate používané najkvalitnejšie, ktoré sa momentálne dajú používať. Čiže všetko, čo sa týka výstražnej techniky, je použitá najšpičkovejšia, ktorá na svete vôbec existuje. Vie, že to je okolo 80 000 korún za kus alebo tak nejak. Ale neviem, koľko to je presne. Celé zdemontuje, musí sa to oblepiť, navrtá sa to podľa zadania, namontujú sa všetky tieto úchyty, oblepí sa to. Celé sa to, naťaha sa tá kabeláž nová, vysielačka, anténa, všetky tieto úchyty sa musia domontovať, stopka, celá motorka sa zloží, oblepené veci sa nahodia a motorka sa odozdáva.